Vítam vás opäť v ďalšom podcaste Na zamyslenie s doktorom Krause. No a dnes sa na tento podcast naozaj teším, lebo nemám jedného hostia a dokonca ani jednu hostku, ale mám dvoch hostov, ktorými sú Tomáš Opárty a Jozef Jagerský. Tomi, Joži, vítajte. Ďakujeme. No ako ste sa zladili, to sa mi páči, tak zdá sa, že už dlhé roky spoločne podnikáte, podľa toho, ako ste naraz odpovedali. Áno, sme zosynchronizovaní. Niekedy až moc. A dlhodobo. No tak zdá sa, že sa tak pekne doplňate. Možno pre našich poslucháčov a divákov by som trošku tak chcel priblížiť to, čomu sa venujete. A možno prečo by dávalo logiku a zmysel aj im počúvať tento podcast. Možno keby ste tak v skratkosti, ak to vôbec je možné, vedeli zadefinovať, že čomu sa venujete, prečo sa tomu venujete a ako dlho sa tomu venujete. Prepáčte za 3 otázky, ale verím, že ich zvládnete. Tak už začni a potom budem doplňať. Venujeme sa v podstate 3 oblastiam v rámci nášho ako keby podnikateľského sveta. Napriek tomu, že sme sa spoznali v korporátnom svete s Tomášom v spoločnosti Dell ešte v roku 2004 až 2007. Potom sa naše cesty trošku ako keby rozišli na nejaké 2-3 roky, ale vrátili sme sa späť spolu k sebe v roku 2010. Našim primárnym ako keby daily biznisom sú konkurzy a reštrukturalizácie, ktorým sa venujeme od roku 2015. Spoločne obidvaja máme za sebou úspešné developerské projekty a tou treťou nohou je poradenská činnosť, konzultačná činnosť a poskytovanie právnych služieb. A ja už možno iba doplním, takisto sa venujeme intenzívne krízovému riadeniu. A v princípe to je úzko prepojené práve s tou reštrukturalizáciou, ale toto je myslené skôr ako neformálny typ reštrukturalizácie. Úzko spolupracujeme s bankami samozrejme. Preto som sa pani aj na to pýtal, lebo aj ja ako osoba, neuropsychológ, pracujem s rôznymi typmi klientov. Sú to často aj firemní klienti, ktorí si prechádzajú zaťažkávajúcim obdobím z pohľadu psychológie. A mňa by možno aj tak zaujímalo, že s akými skúsenosťami možno aktuálne vy disponujete tým, že sa venujete reštrukturalizáciám, čomu ste možno dospeli na princípe poznania jednotlivých príbehov. Lebo mnohokrát to je o tom, že ľudia chcú podnikať, založia si biznisy, začnú sa rozrastať. No a v určitom okamihu zrazu ten biznis im môže padnúť. No a vy sa evidentne z toho, čo hovoríte, venujete aj tým biznisom, ktoré buď padli, alebo minimálne začali padať. Ale pokojne ma opravte. Je to presne tak možno by som teraz zase začal ja. V princípe, áno, veľmi veľa našich klientov, ale v zmysle, že ich už riešime a že spadli či už do konkurzu alebo reštrukturalizácie, sú práve tí, ktorí spravili niečo zlé. Respektíve niečo sa im nepodarilo v tom ich biznis pláne. Tu by som možno trošku zobširnejšia a skôr tak filozoficky. Áno, presne v oblasti V4 alebo strednej Európy je to vnímané veľmi negatívne, ale napríklad oproti tomu v Amerike, v princípe, keď prídete za veľkým investorom, tak sa s vami, alebo jedna z jeho prvých otázok je, že koľkokrát ste už skrachovali a padli. A až potom je ochotný sa ďalej rozprávať a investovať do vás väčšie množstvo peňazí. Lebo, ako sa tak hovorí, že kto neprešiel údolím smrti, neuverí, že sa to môže stať. Čiže tak obšírnejšie, samotný pád firmy, samotný fakt, že niečo v podnikateľskom pláne nevýjde, my osobne nevnímame ako problém. Faktom ale ostáva, že my keď sa stretávame na Slovensku s klientami, ktorí buď padli do konkurzu, alebo im hrozí reštrukturalizácia, respektíve sú v insolvencii, tak mnohokrát sú to aj také tie bežné, štandardné v našich predstavách zakotvené predstavy, že sú to ľudia, ktorí ten pád nevedeli ustáť so styčenou hlavou. Ja by som možno iba doplnil, v princípe je naozaj veľmi dobre viditeľné, keď sa stretneme s človekom, ktorý je presvedčený, že padol kvôli externým vplyvom a kvôli tomu, že niečo zvonku nevyšlo, niečo zvonku ho zrazilo na kolená. A je rozdiel, keď sa stretneme s človekom, ktorý naozaj vie pomenovať svoje chyby, vie pomenovať to, čo urobil zle a hlavne je to vidieť v tom, ako komunikuje ďalej a vlastne ako má predstavu toho, čo ide so svojím životom a so svojím biznisom potenciálne, ak teda sa pustí znovu podnikať, čo ide urobiť. Čiže ja osobne vnímam naozaj, že obrovský rozdiel medzi tým, či ľudia sa snažia dostať do pozície obete a toho, že niekto mi ublížil, alebo si naozaj vedia pomenovať problém, ktorý nastal,
poučím sa z neho a už ho viackrát nespravím. Inými slovami, a tak možno psychologicky povedané, hovoríme o tzv. Lokácii kontroly. Sú takí ľudia, ktorí ju majú vnútornú a sú takí, ktorí ju majú vonkajšiu. A je taká na to jedna myšlienka, že komu dáme vinu, tomu dávame moc. A evidentne sa zdá, že aj v tomto procese by sme mali začať od seba. A keď na niekoho ukazujeme, že ty za to môžeš, tak 3 prsty idú smerom k nám. Takže zdá sa áno, že vo všeobecnosti, aj keď ľudský mozog možno má tak rád preferenciu toho, že radšej prisúdi vinu externým udalostiam ako možno vlastnému neuváženému konaniu alebo tomu, že sme to prepískli v rovine myslenia. Otázka je, že či teda viete potvrdiť alebo naopak vyvrátiť to, že sa stretávate viac s ľuďmi, ktorí majú tú vnútornú kontrolu a teda dávajú tú spätnú väzbu sami sebe, alebo skôr s tými ľuďmi, ktorí tú kontrolu dávajú osudu, okolnostiam, konkurencii, komukoľvek, čomukoľvek. Ja za seba skôr je to tá druhá skupina ľudí. Je naozaj dokonca veľmi príjemné stretnúť takéhoto človeka, ktorý sa naozaj že poučil buď z vlastnej alebo z chyby niekoho iného. Bohužiaľ, väčšina naozaj je, ale ľudí, ktorí naozaj pripisujú osudu štátu, konkurencii alebo komukoľvek inému to, že sa jemu nedarilo alebo teda, že sa mu nedarí. Bankám, inflácii, vysokým úrokovým sadzbám, len na predoplnenie. A možno, kde by sme, ak by sme sa zamysleli, že kde by sme vedeli nájsť tú deliacu čiaru, tak v princípe tí uvedomelejší podnikatelia, ktorí majú túto schopnosť chybu pripísať aj sebe, tak tú deliacu čiaru by som videl v tom, že hľadajú tú pomoc pred tým, ako sa dostanú do reálnych problémov. Lebo samozrejme ten pád firmy, každý, kto nejaký piatok podniká a chvíľku podniká, vie a on to vidí, že tá firma je v problémoch. A v princípe, keď opakuje tie isté kroky a snaží sa neviem, natiahnuť firmu alebo zlepšiť hospodárenie firmy alebo zlepšiť svoj cash flow tým, že je presvedčený, že budú ďalej rásť tržby a za posledné 2 roky sa mu tržby prepadli, tak toto nie je cesta, ako tú firmu dostať z problémov. V zásade to ide sekaním nákladov, šetrením, zmenou prístupu. A mnohokrát na toto treba nájsť externý pohľad. Čiže tá deliaca čiara je v tom, že tí ľudia, ktorí sú si tohto vedomí, alebo títo podnikatelia, väčšinou hľadajú vopred pomoc. Inými slovami, opäť platí, že tú najlepšiu pomocnú ruku často nájdeme na konci svojho ramena. A to sme vlastne my, v tej našej dlani. Ale áno, súhlasím s tým, že často tí ľudia, ktorí rozmýšľajú nad pomocou, že mám vyhľadať pomoc, nemám vyhľadať pomoc, psychologickú, konzultačnú, reštrukturalizačnú, konkurznú, sú tí ľudia, ktorí už tú pomoc dávno mali vyhľadať. To je ako v biznise, keď človek rozmýšľa nad tým, že či by som už nemal zamestnať ďalšieho človeka. Tým, že nad tým rozmýšľaš, je vysoko pravdepodobné, že už si ho mal mať zamestnaného, lebo zrejme už si dokážeš predstaviť, že by tie veci vedel robiť za teba. Otázka teda je, že či to viete opäť vy nejakým spôsobom doplniť, vyvrátiť alebo možno podporiť, že je lepšie byť pripravený, ako byť prekvapený a že niekedy v procese, ak si nie som istý, tak vyhľadať tú odbornú pomoc, ako veriť iba sám sebe, predĺžovať si možno nádej, ktorá vo finále môže skončiť katastrofálne. Určite áno, vidím, že Tomášov už trhá kútik, lebo máme také jedno firemné porekadlo, že je lepšie sa báť, ako zľaknúť. Čiže 100% je dobré byť pripravený, mať premyslené rôzne plány, ako z danej situácie sa dostať von. Určite nechcem zaťažovať tento podcast nejakými dátami, ale sme prítomní aj v rámci európskych štruktúr v insolvenčných konaniach a to porovnávanie našich firiem, konkrétne slovenských firiem, ako sa dostávajú do reštrukturalizácií a ako sa dostávajú do konkurzu, čo je vlastne to terminálne štádium, kedy sa firma rozpredáva, je posunuté 2 až 5 rokov. To znamená, že napríklad nemecká spoločnosť, ktorá požiada o reštrukturalizáciu, je pre nás ešte úplne zdravá spoločnosť, ktorá nič nepotrebuje. A vlastne posúvame si to tým celým, ten životný cyklus spoločnosti máme strašne posunutý na to, že naozaj tie firmy končia v konkurze vybrakované a ako keby prázdne schránky.
do reštrukturalizácií sa dostávajú spoločnosti, ktoré v princípe mali byť v reštrukturalizácii pred 2 rokmi. Aby som to skrátil. Presne tak. Ja by som možno ako keby presne na to nadviazal, aj z toho psychologického hľadiska, že ľudia často urobia zmenu nie vtedy, keď ju potrebujú, ale vtedy, keď cítia urgenciu zmeny. Už musia. A už musia, už sú ako keby nútení. Ja to dávam často na takom metaforickom príklade, že keď sme na vysokom paneláku, ktorý horí a je tam taká maličká lavička, cez ktorú vieme prejsť na druhú stranu a poviem osobe, no poďme, a druhá strana povie, no nie, ja budem ešte čakať, ak to náhodou uhasia, a radšej sa vrátim po schodoch smerom nadol. Ale keď zrazu človek zistí, že už z cesty dole niet, tým plánom A, tak vtedy cíti urgenciu zmeny a už nerieši obavy, strach, proste už v tom danom bode koná. Môžete teda aj vy nejakým spôsobom pridať k tejto myšlienke to, že či naozaj je na Slovensku, reflektujú z vašej skúsenosti, ľudia robia tú zmenu vtedy, keď cítia urgenciu zmeny? Počul som určité štatistiky, čiže za to otázkou mám skrytý názor, že zrejme áno, ale chcem ho počuť od profikov. No je to úplne presne takto. A to aj keď sme spomínali predtým, že kde je tá deliaca čiara a kde je tá nejaká citlivosť, nejaká senzitivita na to, že kedy vyhľadávam pomoc a kedy začínam riešiť problém, takto nerád by som to stiahol len na Slovensko, ale obecne na tento stredoeurópsky priestor je veľmi veľa podnikateľov, možno uvedíme príklad, že veľmi veľa podnikateľov to podnikanie vníma ako veľmi statusovo, bere to ako svoje dieťa. Nebere to ako prostriedok, ako prežiť úspešný, efektívny život. Ako príklad, v nejakom menšom okresnom meste si založí podnikateľ firmu, vybuduje si sídlo a to sídlo vníma ako statusovú vec seba a svojej firmy. Čo tak v princípe by nemalo byť. Zdravie firmy je položené na niečom, alebo postavené na niečom úplne inom, na obchode, na službách, na čomkoľvek tá firma stojí, nie na sídle ako takom. A napríklad urobiť mentálny krok, aby sa vzdal tohto sídla a aby sa vysporiadal s tým, že ľudia v meste si budú hovoriť, už aj sídlo predáva, už krachuje a podobne. Toto sú veľmi ťažké kroky pre mnohých podnikateľov a bráňa im k relatívne rýchlemu, včasnému a ešte komfortnému ozdraveniu svojej spoločnosti. Upnú sa na niečo, čo v princípe s ich podnikaním nejde tak ruka v ruke, ako si oni predstavujú. Že riešia možno detail, ktorý v tom celkovom veľkom obrázku nehrá až takú rolu, ale pre nich je to pocitovo veľmi silné. Tá najdôležitejšia vec. Presne tak. Detail, status, súčasnosť. Bez pohľadu do budúcnosti. A teraz možno tak moc filozofujeme, ale z toho pohľadu, ako to vidíme, áno, je bežnou praxou a nebudeme si predtým zakrývať oči, že podnikatelia si radi kúpia pekné auto, tí bohači niekde nejakú jachtu a podobne. A je úplne bežne na západe, že majiteľa IKEA vidíte jazdiť na nejakom starom Saabe. Toto prepojenie v tomto priestore, tá statusová časť a potom neochota sa vzdať majetku, ktorý nejak nesúvisí s tým podnikaním, alebo nemal by súvisieť a nemalo by toto byť tak silno statusovo nastavené, je u nás relatívne silná a mnohokrát to bráni rozumným ozdravným procesom, dokonca niekedy to tie firmy dostáva do problémov s cashflowom. No, minimálne opäť potvrdzujete to, o čom sa už aj v psychológii hovorí dlhé roky, a to je to aj v rámci neuropsychológie, že máme také dva kone, jeden je biely, druhý čierny. Čierny predstavuje emócie, biely predstavuje racionalitu a my sme kočiš. A niekedy nás ten čierny koň ťahá vpravo, ten ľavý koň nás pre zmenu ťahá vľavo. A my by sme mali byť ten kočiš, ktorý ich akoby usmerní, aby tie emócie a rácio išli v jednej línii. A práve tá statusová, prestížová časť, to je tá emocionálna a evidentne tá pragmatická, logická, racionálna, to je to, čo by sme v ťažkých chvíľach mali zobrať do úvahy. Aj v rámci psychologickej pomoci. Niekto si čo o mne pomyslí. Ako to druhá strana bude vnímať. A teraz budú vidieť, že chodím k psychológovi, na psychoterapiu, idem k psychiatrovi. Ale naopak, áno, idem, lebo to potrebujem. Áno, firma aktuálne si vyžaduje moju pozornosť a preto robím tieto kroky. Ako to máte vy? Tak to odozdám slovo. Ježinovi zase, aby som nehovoril za sebou dlho. Ja sa možno ešte vrátim k tej predošlej otázke a diskusii. Robíme teraz takú, trošku možno je to aj osvetná činnosť v rámci bank. Je oddelenie, ktoré sa volá Workout.
To je oddelenie, ktoré spravuje všetky tie krízové pohľadávky banky. To znamená, ak nejaká spoločnosť, prípadne aj fyzická osoba, človek, nie je schopná splácať svoje záväzky voči banke, dostáva sa na toto oddelenie workoutu, kde pracujú teda zamestnanci banky a snažia sa pre tú banku dostať čo najviac peňazí. A v niektorých bankách to naozaj funguje už veľmi dobre, aj v slovenských. Volá sa to pre-workout oddelenie, ktoré vlastne sleduje tie finančné ukazovatele a finančnú situáciu spoločnosti a banka robí ako keby iniciatívne kroky dopredu, aby tá spoločnosť podnikla nejaké kroky na to, aby sa do toho nejakého terminálneho alebo do nejakého formálneho súdneho konania nedostala. A toto napríklad považujeme tiež za veľmi dôležité, aby si aj financujúce banky alebo akékoľvek iné inštitúcie začali postupne uvedomovať, že tým, že pomôžu tomu klientovi včasne, ak si nevie teda, alebo nie, že si nevie pomôcť, on dokonca si nevie ani povedať, že už potrebuje pomoc. A keďže tí ľudia sú naozaj odborne zdatní, tak toto je napríklad tiež jedna z vecí, ktorá trhu vie naozaj pomôcť. Čiže opäť platí, že tá prevencia je často najlepšia intervencia. Áno. A ľudia by si z toho, čo v živote zažívajú, nemali brať emóciu, ale ponaučenie. No a hovorím to preto, lebo by som tam chcel smerovať tú moju ďalšiu otázku. Keby máte zosumarizovať tipy ponaučenia z toho, čo ste boli svedkami ako profesionáli, tak čo by ste možno začínajúcim podnikateľom alebo aj podnikateľom, ktorí sú už etablovaní na trhu, aké tipy by ste im dali? Tak môžem začať ja teraz. Ja by som ešte rád doplnil jednu vec k tej mojej predchádzajúcej odpovedi, že aby to nevyznelo nebodaj tak, že na Slovensku sú podnikatelia, ktorí si kupujú autá a stávajú si drahé domy. My sa naozaj dostávame do kontaktu z veľkej časti s úzkou skupinou ľudí, ktorí práve majú problémy. A tam je to veľká skupina ľudí, alebo tam veľmi veľká skupina ľudí rozmýšľa práve takto. Ale samozrejme 90% slovenského podnikateľského trhu je zdravých. A rozmýšľajú v kontexte tohto. A teraz k tej otázke. No, veľmi dôležité je si nastaviť zdravý rast. Nastaviť si to, takto samozrejme najprv musí mať človek podnikateľský nápad, ale predpokladám, že ten má, keď sa rozhodol podnikať. A je úplne jedno, či to je stanok s hotdogom, alebo je zakladať nejaký startup, alebo podnikať, neviem, napríklad postaviť benzínku, úplne čokoľvek, alebo vybuduje novú strojárenskú firmu. Čiže má ten podnikateľský plán, je veľmi, veľmi dôležité stanoviť si racionálne ciele. Aby z nich nebol na jednej strane frustrovaný a na druhej strane, aby nepodliezal latku, pretože ten entuziazmus, ktorý má ten podnikateľ na začiatku, on časom vyprchá, príde tá realita bežných dní a samozrejme človek z toho začne byť unavený. Druhý taký bod je obklopiť sa naozaj veľmi šikovnými ľuďmi, ktorí ho ťahajú vpred, nebáť sa toho, že bude mať vo firme niekoho šikovnejšieho, ako som ja, práve naopak. Však presne toto vo firme potrebujem mať šikovnejších ľudí na konkrétnej oblasti, ako som ja sám. Vtedy vieme spolu rásť. A nebáť sa podeliť o zisk, či už formou platu, alebo nebodaj podielu vo firme. A toto na úvod by som asi takto videl ako také základné. A možno ešte jednu vec doplním. A možno najdôležitejšiu nakoniec, nerobí to pre samotné peniaze. Robí to pre radosť toho podnikania ako takého a z toho cieľu, ktorý som si stanovil. Čiže chcem dodať nejakú službu, robiť ju naozaj najlepšie, ako viem, a vyriešiť ľuďom nejakým spôsobom nejaký ich problém a oni potom veľmi radi za to zaplatia a budú spokojní. Že nerobím pre peniaze, ale robím za peniaze, lebo si uvedomím samotnú hodnotu. Takže je možno niečo, čo by si tu pridal? Jediná vec, vlastne Tomáš to povedal úplne na záver, ale za mňa, týmto by som ja asi začal, ak niekto rozmýšľa nad podnikaním, 100% musí podnikať a robiť vec, ktorá ho baví. Tiež ako Tomáš spomenul, tá realita všedných dní každého podnikateľa, myslím, že aj zamestnanca dobehne. A ak to robí pre čokoľvek iné, ako nie aj pre svoju vnútornú radosť a to, že ho to naozaj baví, tie ťažké chvíle sa potom prežívajú oveľa ťažšie. Naopak, ak ťa to, čo robíš, naozaj naplňa a tiež súhlasím, robíš to s ľuďmi, ktorými ťa to naozaj baví robiť, tak vieš preklenúť naozaj všetko.
Ako Fénix staneš z popola bez problémov. A keby som to presne aj tak rozšíril z toho môjho uhla pohľadu, tak platí, že to rozložené trápenie je menšie trápenie, zdieľaná radosť je dvojnásobná radosť. Čo tým chcem najmä povedať je to, že tí podnikatelia, ktorí často, to je zase moja skúsenosť práce s vysoko postavenými manažérmi, podnikateľmi, majiteľmi, ktoré si kúpili aj tie jachty, ktorí si kúpili aj lietadlá a čokoľvek iné, je to, že vybudovali biznis, ale prišli o rodinu, prišli o zdravie. Platí, že keď chceme niečo mať, potrebujeme sa niečo vzdať. A zdá sa, že aj z hľadiska tej prevencie by sme sa mali vyhýbať tomu, že sa len fokusujeme na samotné ciele, ale zároveň by sme mali myslieť aj na to, že toto je to, čo chcem, ale zároveň by sme mali aj vedieť, čo počas toho procesu nechcem stratiť. Inými slovami, čo nechcem. Spomínam si na jedného klienta, ktorý chcel trénovať v zahraničí vo veľmi prestížnej lige a presne vedel, ako sa tam dostane. A ja som sa ho pýtal tie otázky, že a čo nechce. On hovorí, že na to sa nechce sústrediť. Hovorím iba tak hypoteticky, že čo nechce. A zrazu zistil, že to, čo chce, je kontra tomu, čo nechce. Jednoducho povedané, že ten jeho cieľ, ktorý mal jasne vysnívaný, bol úplne bijúci sa s tým, o čo nechcel v živote prísť. Otázka teda je, že keď sa vy na to pozriete takouto vašou optikou, tak čoho sa v dnešnej dobe podnikatelia boja? Tomáš to už naznačil v tej prvej odpovedi a to je zlyhanie. Ja si myslím, že naozaj priznať si nevládzem, sadnúť si sám so sebou, niekedy povedať si, že ciele, ktoré som si stanovil, sú nedosiahnuteľné, neviem to urobiť v systéme, v akom fungujem, s ľuďmi, s ktorými fungujem, s prostriedkami, ktoré mám. Proste tento cieľ, ktorý som si stanovil, neviem dosiahnuť a zamestnávam 400 ľudí, mám z toho ja reálne ako osoba alebo ako moja rodina príjem, neviem, vymyslím si 20 000 eur ročne a v princípe vytváram stratu. Zase vrátim sa k tomu, statusovo si nechcem ale povedať, že prídem a prepustím polovicu ľudí. Tiež je napríklad veľmi veľa príkladov máme. Tá ťažoba toho, že ľudia sa boja zlyhať a boja si sami priznať svoje zlyhanie, vedie k veľkým problémom. Že vlastne sa to nabaluje ako taká snehová guľa versus keby sme schopní priznať si, prepiskol som to, prepálil som to, alebo je toho už na mňa veľa, potrebujem vyhľadať odbornú psychologickú pomoc, potrebujem vyhľadať odbornú konzultačnú, biznisovú ako keby činnosť, ktorá mi vie napomôcť. Áno, môže to byť o tom, že ja som si myslel, že všetko viem a zrazu zistujem, že sú aj veci, ktoré neviem. Tomi? Ja v podstate podpisujem to, čo povedal Jožino. Možno by som pridal, že ľudia sa, alebo mám taký pocit, že mnoho ľudí na Slovensku má úplne iný problém, že tá otázka znela, že čoho sa boja podnikatelia. To znamená, že už o tom človeku rozmýšľame ako podnikateľovi. Ale ja si myslím, že ten problém je ešte krok pred tým, že mnohí ľudia sa boja podnikať. A prečo sa boja podnikať? Sa boja začať podnikať, pretože majú radi svet istým spôsobom istôt, pohodlia a delegované kompetencie, ako keby za svoj život, v zmysle, že niekto iný za mňa rozhodne, povie mi, čo mám dnes spraviť a je to pre mňa pohodlnejšie. Tak myslím si, že odpovedal som trošku na inú otázku, ale že skôr, keby som mal nejak to zhodnotiť zo svojho uhla pohľadu, tak mám pocit, že sa skôr ľudia boja začať podnikať. Už keď sa pre to podnikanie rozhodnú, tak to nejakým spôsobom majú spracované a zhruba vedia, čo idú robiť. Potom je ten problém si priznať chybu, ale tak to máme aj my dvaja a mnohokrát si to pripomíname, aby sme na to dostatočne na dlhý čas nezabudli. Teda akože, a to je prirodzené asi pre každého. Čiže podnikatelia sa boja si priznať chybu a skôr je podľa mňa problém, že ľudia majú takú nejakú obavu z neistoty. A mnoho šikovných ľudí je na Slovensku, ktorí by mohli podnikať, mohli sa živiť vlastnou prácou a nebyť závislí od rozhodnutí iných, ale toho prvého kroku sa obávajú. Rozumiem. Možno iba na doplnenie k tejto otázke. Možno nie odpoveď na otázku, že čoho sa boja. Naozaj sme sa stretli s veľa aj začínajúcimi ľuďmi, ktorí teda chceli začať podnikať. Za mňa je tam strašne jedno dôležité slovo, a to je sloboda, ktorá sa dá vymedziť veľmi pozitívne, ale zároveň veľmi negatívne.
pozitívne, samozrejme presne nemáš žiadneho šéfa, nikto ti nehovorí, čo máš robiť, nikto ti nehovorí, kedy máš prísť do práce a tak ďalej, si naozaj slobodný. Na druhej strane presne táto sloboda ťa vie na začiatku strašne stiahnuť, pretože bez nejakej strašne silnej svojej ambície a nejakej sebadisciplíny vieš z tej slobody sklznúť do ako keby nič nerobenia, že vlastne nemusíš nič a všetko príde samo. A to je napríklad tiež jedna z vecí, začínajúcich podnikateľov, ktorú si musia uvedomiť. Alebo opačne workoholizmus a prídem o všetko ostatné. To je to, čo si aj ty naznačoval, že húpnem do toho rovnými nohami, robím 16-18 hodín denne a prichádzam o rodinu, o seba, o svoje zdravie a tak ďalej. Čiže nájsť ten, mám rád slovo balans, lebo balans znamená, že niečo vybalancujem, ale nájsť tú cestu, každý svoju, ako zarobiť peniaze, realizovať sa v práci a popri tom nestratiť život ako taký, je veľmi dôležitý. A ten moment je ten, čo vrátime sa k tomu, čo sme už hovorili, nesmie to človek robiť pre peniaze, ale za peniaze. A to je veľmi dôležitý ako keby poznatok aj z môjho uhla pohľadu, lebo tí ľudia, ktorí sú motivovaní len samotnými financiami, tak prichádzajú o kvalitu života. Lebo tí financií, a to je moja skúsenosť práce s vysoko postavenými majiteľmi rôznych firiem, že stále sa dá mať viac. Spomínam si na jedného klienta, ktorý povedal, no tak cieľ na tento rok je o 1 nulu navyše. Hovorím, a ten ďalší, tak tam znovu dáme 0 navyše. A to je presne ako povedala v podcaste, ktorý si naši poslucháči a diváci vedia vypočuť aj Ivka Havranová. A kedy je dosť? A toto je presne o tom, že ľudia si niekedy nevedia túto otázku položiť a myslia si, že keď sa budú čoraz viac a viac hnať za predstavou, tak keď ju dosiahnu, urobí ich šťastnými. Lenže z neuropsychologického hľadiska ľudský mozog produkuje veľké množstvo predstav a z predstav sa my tešíme a z predstav sa často aj vystrašíme. Mali by sme niekedy tak spomaliť, sprítomniť sa, byť tu a teraz. Nie sa hodnotiť, ale zhodnotiť. A uznať si presne, ako ste povedali, chybu. Uznať si, možno som to už prepískal, možno som to už prepálil. Však to je v poriadku. V procese učenia to nejde vždy len podľa plánu. Platí, že múdry je ten, ktorý sa učí zo svojich chyb. Ten najmúdrejší je ten, ktorý sa dokáže poučiť aj z chyb druhých ľudí. No a v závere podcastu možno by som chcela, aby ste túto myšlienku, iba tak skrátko ste rozvinuli aj vy, že keby máte sa vy poučiť z tých chýb, ktoré ste sledovali, všimli si, odpozorovali, navnímali, tak čo by ste teraz robili inak? No, napadá ma také trošku egocentrické nič. sme šťastní a spokojní, ale je to viac rôzny, a to za tým nič si stojím teda za seba, myslím, že podobne to je mať Jožino, nič zásadné. V zmysle toho, že sme niečo vyslovene urobili ako chybne, tak nič zásadné, ale samozrejme je tam veľa rôznych drobností, ktoré by sa dali vyťahnuť a poviem teraz za seba, napríklad začať sa o svoje zdravie starať trošičku skôr a jedna z vecí je napríklad, že dať si fixne do kalendára čas na seba, či už cvičenie alebo podobné veci a rovnako dávať si pozor v dnešnej dobe na stravu. My sme veľa na cestách, veľa sa hýbeme medzi klientami, máme kanceláriu či už v Bratislave alebo na východe Slovenska, čiže tie cesty sú dlhé. Takže neprežíva ten život na hotdogoch a podobných sladkých tyčinkách. To sa samozrejme aj snažíme, ale začať s tým ešte trošku skôr by napríklad za mňa bolo dobré. Čiže nájsť si viac času na seba a dať si veľký pozor na to, čo jem. Mňa napadla, obidvaja sme športovci, vlastne všetci traja sme športovci. Jeden naozaj výborný český hokejista, teraz vlastne po uzatvorení celej kariéry sa ho nejaký novinár pýtal, že ktoré z jeho ocenení je olympijský víťaz, majster sveta, 3-krát vyhral Stanley Cup. A ktoré z týchto ocenení si najviac váži a prečo? A tá odpoveď sa mi strašne páčila, ani jedno. Jediné, čo si pamätám a na čo si vždy budem spomínať, je tá cesta, ako som to dosiahol. Tú vôňu kabíny, tých radostných chalanov okolo seba, tá cesta lietadlom naspäť a všetko okolo toho, to samotné víťazstvo bolo síce krásne a dôležité,
Čiže naspäť, zase za mňa, to, čo Tomáš hovoril, myslím si, že naozaj sme si to uvedomili ešte dostatočne skoro, že tie veci, ktoré hovoril, čo sa týka zdravia a takto, že sa tomu naozaj venujeme. A ak by som si mal ja teda takto nejak pozrieť sa dozadu a čo by som zmenil, tú cestu, ktorou ideme, by som si začal užívať skôr. Čo vlastne inými slovami jednoducho povedané, cesta je cieľ. A preto ak aj na tej ceste náhodou cítime disbalans, nerovnováhu, znamená to, že sme na ceste. A pokiaľ tú cestu budeme vnímať z nadhľadu, tak zistíme, že je súčasťou nášho rastu. Nenadarmo sa hovorí, že tesne pred vrcholom najviac fúka, ale zároveň platí, že po najťažších výstupoch sú najkrajšie výhľady. A preto tí ľudia, ktorí už tesne pred samotným vrcholom možno necítia dostatok seba podpory, sú tu ľudia, ako napríklad vy, ktorí im vedia na pomoc. Sú tu ľudia, ktorí možno už tam niekedy na tom vrchole boli a už vedia, čo robiť počas cesty, čomu sa vyhýbať a na čo myslieť. A preto verím, že aj vy, diváci a poslucháči podcastu Na zamyslenie s doktorom Krause, ste sa zamysleli nad tou vašou cestou. Tá cesta je totižto cieľom. No a pre nás je veľmi dôležité, aby sme rástli spoločne. A ďakujem Tomi a Jozef za to, že ste tu boli. Ďakujeme aj my. No a som veľmi rád, že vďaka vám máme možnosť odovzdávať hodnotu našim divákom a poslucháčom, lebo vo finále nemusíme zažiť to, čo druhý, aby sme mali poznanie, ako majú druhý. A to je našim cieľom. To je cieľom podcastov Na zamyslenie, aby ste sa cítili inšpirovaní a ak tá inšpirácia vás určitým spôsobom osloví, tak vtedy náš cieľ, ktorým je cesta, sa naplní.